Gameplayer a dneska si zahráme 3 random hry hororové a veľmi sa na to teším. Viem, že mám na kanáli napísané, že Gameplayer trailer games a neviem čo, ale proste budeme robiť také špeciálne videjka raz za čas. A dneska pôjdeme na nejakú random stránku a nájdeme si nejaké random hry, čiže uvidíme sa za chvíľku. Horror games. Dobře, teď si něco vybereme. Sorry ľudia, fakt, že vážne nemôžem nejakú inú hru, teda nehru, nejaký iný program, ktorý by natáčal hry a nepísalo by mu tam Bandicam, viete, proste neviem nájsť niečo také, takže budeme točiť len také videjka, proste také. Hej? Keď nie, tak môžete ísť preč hneď. Takže ideme na to. No, nejakú hru si tady vybežeme, čo ja viem, Ace, to je Ace. Čo mi tu zase vyskakuje, nejaké reklamy. Dobre. Ideme už na hru. Furt mi tu skakujú reklamy. No, ideme na hru. Neviem, čo to je. Prepáčte, musel som trochu stíšiť zvuky, lebo vážne mi to tu na nervy lezlo. Môžeme ísť na túto hru, vážne som nikdy nehrala. Telefóne. Skip tu hore. What the fuck. Ja to nechcem hrať, fuj. Proste next game. OK ľudia, ďalšia hra sa volá Five Nights at Thomas. Hral som Five Nights at Freddy's, ale toto neviem čo je. Tak, press enter. Počkajte si. Ty čo je? What the fuck? Hello. Cole? Cole, dávaj Cole. Neviem, prečo mi to... Dávaj Cole. Flashlight. Otvoriť. Čo máš, is not here? Sorry ľudia, musel som sa premiesniť, lebo máme návštevu. Tak idem ešte raz na túto hru. Sem spátky. Dáme si tu koulik. Hello and welcome to Thomas's Pizza Railway. I'll be your conductor, Sir Topham Hatt. I'm here to fill you in on what you need to do for your job as a security guard. Nemám slov k tomu, vážne, nemám slov. Zatvoríme si tu dvere, nič. Dáme koul, neviem prečo tak pomaly ide tá ruka. No, 12 hodín stále. Ani to veľmi tak strašidelne nevyzerá táto hra. Je tak, čo robí táto hlava, neviem nič robiť. Super. Oh shit, Thomas, to je Thomas. Thomas? Don't kill me. Thomas, please now. Oh shit. Nie. Cole same minia. Cole. Tam stále je. Čakaj sa tu narovnám trošku. Kokos, keď bude jumpscare. Neviem prečo sa toho bojím, lebo ešte som jumpscare nevidela, dosť sa bojím. Nakladaj. Vôbec. Shit. What the fuck? Čo bolo? Takže
next game. A mne za niektoré také hororové hry ja sa bojím, normálne sa bojím, nechcem také hrať. Proste ľudia to stvorili a to je také hnusné to je, zakerné, pretože neviete, aký jumpscare vás čaká. Vážne. Ja proste neviem nájsť žiadnu hororovú hru. Vážne. Nejaká hra sa predsa našla. Dobre, trošku stiším zvuky. Mi to tu húči veľmi. Play. What the heck? Aha, to je taká proste chodíčka. Hej. Shit. O čom tak už je? To je blbosť, ja tu behám celý čas 3 hodiny. Vážne. Viete čo ľudia, radšej mi pošlete nejaké normálne hry, vy mi pošlete, napíšte mi do komentárov nejakú stránku, mi dajte alebo niečo. Ja si to rád zahrám. Nejaké hororové fajné hry, 3. A ideme sa pri ďalšom videjku. Možno to bude Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4, 5, 8, 300. Ok, tak čaute.